Turčianske teplice v minulosti vyhľadávali aj králi, napríklad Žigmund Luxemburský alebo kráľovná Alžbeta Bavorská, známa ako Sisi. A pretože je najvyšší čas opäť dopriať kúpeľným hosťom prvotriedne služby, uplynulý víkend slávnostne otvorili nový hotel Royal Palace v Zlatých kúpeľoch Turčianske teplice. Všetky tri základné faktory úspechu na jednom mieste nemožno ignorovať. Tým prvým je luxus a gastronómia 5 hviezd. Slávnostným programom sprevádzal Štefan Skrúcaný a pozvaní hostia zažili exkluzívny večer v štýle Art Deco 30. rokov. Predstavila sa tanečná skupina Creedence, svetelná show Robo Opatovský, The Backwards a súčasťou programu bolo i otvorenie Inštitútu kardiovaskulárnej rehabilitácie Incare. Priestory hotela slávnostne uviedli do života turčianska rodáčka herečka Emília Vášáriová, kardiologička profesorka Iveta Šimková a generálna riaditeľka kúpeľov Zuzana Ďurinová. Hotel Royal Palace vytvoril 30 nových pracovných miest a jeho perspektíva sľubuje vytvorenie ďalších. Liečebných pobytov je na výber, od pobytu Classic až po Spa Aquapark pobyt, ktorý je na Slovensku unikátom. Kúpeľní hostia vyhľadávajú turčianske teplice hlavne na liečbu kardiovaskulárnych ochorení.